Diaľničné odpočívadlo Zelené či neďaleko Trnavy dnes popoludní. Na prvý pohľad bežná cestná kontrola, no iba na prvý pohľad. Nezameriava sa čiste na zisťovanie technického stavu motorových vozidiel alebo teda na alkohol, ale zameriava sa na vyťažovanie motorových vozidiel. V tejto kontrole sme pristúpili v súvislosti s novým ekonomickým mechanizmom a vykonávame v spolupráci so Západoslovenským dopravným strediskom. Áno, prechod na štátne podniky, samofinancovanie by mal aj na našich cestách skončiť s praxou, že jediným tovarom na korbách nákladných aut je vzduch, prevážaný desiatky, stovky kilometrov z jedného do druhého mesta. A ako to bolo v skutočnosti pri jednom z prvých kontrolovaných vozidiel. Z Bratislavy do Žabokek nad Nitrou ide bez záťaže, čo je viac ako 50 km a vyhláška 139 to v žiadnom prípade nepovoluje. Tu bolo povinnosťou organizácie, pokiaľ vedela, že organizácia z Bratislavy bude s vozidlom vykonávať prepravu bez záťaže, nahlásiť na príslušné vyťažovacie miesto a príslušné vyťažovacie miesto by dalo dispozíciu, že buď zabezpečí záťaž, alebo vozidlo môže ísť bez záťaže po najbližšie vyťažovacie miesto, kde by sprostredkovalo prípadné vyťaženie vozidla. O akú vzdialenosť ide asi? No, jedná sa o vzdialenosť zhruba 100 km. Ako nový štátny podnik môžete si dovoliť takéto jazdy? No, Čo si vy osobne myslíte? No určite, že nie. Určite, že nie v tomto prípade. No ale... Ako budú to vaši vedúci posudzovať? No, sa to bude musieť nejak doriešiť, aby sa to viackrát nestalo takýto prípad. Asi sa to skutočne musí doriešiť, pretože neprešlo veľa minút a zaznamenali sme tieto slová. Vozidlo ide 112 km z Bratislavy do Mlynariec nevyťažené. Aká organizácia je majiteľom tohto vozidla? Je to drevo na Nitra. Prečo ste nešli na vyťažovacie stredisko? Preto som išiel na vyťažovacie stredisko, lebo som tam nebol za prvé nahlásený, za druhé som mal brať náklad z Bratislavy pre svoj podnik. Na otázku, ako dopravní dispečeri vykazujú spotrebovanú naftu pri prevoze doslova vzduchu, nám ani jeden vodič nevedel alebo nechcel odpovedať. Aký je možný postih za nevyťažené vozidla? Pri opakujúcom sa porušení vyhlášky môže byť do 500 korún a mal by sa zosobňovať príslušnej zodpovednej vedúcej osobe. No problém má aj druhú stranu mince. Tieto vyťažovacie strediska nie sú medzi vodičmi obľúbené. Čo si vy osobne myslíte? Prečo? Pretože keď ja prídem po 2 hodine, kdežto oni majú byť aj odpoledná časť na nakládku, skrátka tam nikoho nemáme skrátka to naložiť. Nechcú im nakladať vozidlá po 14. hodine. Prečo? Tak je to dosť častý zjav. My sa snažíme v rámci kontroly nad dodržaním vyhlášky o vyťažovaní a cestného prepravného poriadku takéto organizácie nahlásovať príslušným národným výborom, ktoré by v prestupkových komisiách tieto porušenia mali riešiť. A aká je účinnosť týchto nahlásení? Aj dnešná previerka ukázala, že účinnosť takýchto riešení je veľmi nízka.